Máte, takže aký je momentálne váš program? Do konca týždňa máme ešte tréningy a potom sa uvidí, čo ďalej. Už ste sa rozprávali nejako ohľadom, výhľadom budúcej sezóny? Máte nejaké informácie, nejaké predstavy, čo sa bude deť? Zatiaľ nie, ešte skoro si myslím. Teraz dokončíme túto sezónu, potom uvidíme. Budeme riešiť ďalšiu. A ty osobne už máš nejakú predstavu o svojej budúcnosti, ako to vyzerá s tebou? Ja mám ešte na rozmluvu, čiže tam nejak veľa nerozmýšľam. Na čo sa zameriavate tento týždeň v tejto príprave na lade a na suchu? Ani, že tak vlastne také ukončenie sezóny je to. Klasické tréningy. Takže len také vybehanie, dá sa povedať. Áno, áno. Keď sa skončí teda aj tá týždňová príprava na lade, čo budeš robiť ty osobne? No to ešte neviem. Uvidím, ak sa skončí sezóna. Neviem, možno niekde vybehneme na dovolenku, uvidím. A kam by si si rád vycestoval, čo by si rád videl? To je jedno. More, piesok a nejak nerozmýšľam nad nejakou destináciou. Dobre, sezónu máte za sebou, ako by si ju ty zhodnotil? Tak, bola to druhá sezóna. Vždycky je ťažšie si myslím nejak obhájiť. Tak tento rok to nevyšlo a nemyslím, že to bola nejaká zlá sezóna. Mali sme pár zápasov, ktoré sme nezvládli a v tejto takej vyrovnanej lige vlastne nás to pripravilo to play-off, takže neviem, nebola to úplne zlá sezóna, ale dúfam, že na rok to bude lepšie. Už sa spravila aj nejaká analýza, že povedzme, čo by bolo treba odstrániť do tej budúcej sezóny, alebo ešte na to čakáte? A treba trochu času podľa mňa, nech sa to kľudne a potom spadnú hlavou a riešiť tieto veci.